Že, dobrý deň, som Marek. A týmto videom chcem pozdraviť Martina Daňa a Ľudka Vaského z Londýna. Vidíte to, sú krásne domky, domy typické anglické. Chcem vám povedať, že vás úplne podporujem. Máte moju 100% podporu. A dúfam, že už zvrhneme tento režim dole, aby nemuselo takto žiť. Alebo až takto ďaleko utekať. Toľko Slovákov. Ale aby mohli žiť doma s rodinami. Aby mohli žiť proste ako ľudia. A nie takto ďaleko. Londýn je síce pekné mesto, ale toto nie je ono. Je to moc ďaleko. Sám zo svojej vlastnej skúsenosti môžem povedať, že musí byť neskutočne smutno tisícom Slovákom, ktorí sú takto ďaleko od rodín. A neprajem si, aby museli nasledujúce generácie alebo naše deti takto ďaleko utekať zo svojho domova. Musíme toto zastaviť. Musíme to zastaviť a niečo už s tým konečne urobiť. Mám medzinárodný YouTube kanál. Robím svoje vlastné videá aj pre Maďarov, aj pre Poliakov. Zatiaľ iba také trochu smiešne, alebo s nejakými žartami. Ale určite do budúcnosti musíme sa spojiť, aby nás bolo viac, aby sme tento fašistický režim strhli dolu. Takže tu tak typické londýnske počasie. Zamračené, ako vždy. Ale dúfam, že sa raz vyjasní a že bude všetko v pohode. Myslím to, že sa vyjasní, znamená, že sa tá situácia zlepší. Že aby toľko Slovákov nemuselo utekať až tak ďaleko. Pretože to, že toľko Slovákov je za hranicami, to znamená iba to, že už neboli schopní sa doma uživiť. A my musíme urobiť niečo s tým, aby to bolo inak. Aby mali normálny, dôstojný život doma vo vlastnej krajine. Takže tak, týmto vás pozdravujem. Aj Martina Daňa, aj Ľudka Vaského. A určite stojím za vami. Máte moju plnú podporu. Určite áno. Musíme urobiť túto revolúciu a dať to dole. Takže sa zatiaľ držte a uvidíme sa pri nasledujúcom videu niekedy o pár dní.